Dovoľte, aby sme vám predstavili projekt Môj miner. Sme skupina ľudí so skúsenosťami z finančných trhov a už niekoľko rokov pozorne sledujeme vývoj kryptomien a trhov, na ktorých sa obchodujú. Kryptomeny prešli turbulentným vývojom, ktorý vyústil do dnešnej situácie, kedy je jasné, že svet kryptomeny akceptoval a my všetci vieme, že už tu s nami budú. My všetci sme presvedčení, že stojíme na prahu obrovskej príležitosti, ktorá začína byť akceptovaná všetkými relevantnými stranami a preto je dobré sa takouto príležitosťou aktívne zaoberať. Prečo je vlastne dobré ťažiť a prípadne vlastniť krypto? No, za nás prichádza doba kryptomien. Nasvedčujú tomu všetky signály, ktoré máme okolo seba na trhoch. Krypto si prešlo svojím takým mladým, možno trošku pubertálnym obdobím, spojeným s množstvom turbulencií. Dnes ale máme na trhu veľa zákonov a regulácií, ktoré presne a jasne stanovujú, akým spôsobom sa s kryptom môže nakladať, čo jasne znamená, že krypto tu už s nami zostane. Najdôležitejším slovíčkom, ktoré sa teraz musí skloňovať, je tzv. Halving. Celý zmysel existencie krypta je totiž veľmi technický a veľmi presný a halving je pojem, ktorý nám vysvetlí, prečo si vieme byť skoro istí vysokými nárastmi ceny. Približne každé 4 roky sa mení odmena za vyťažené bloky jednotlivých bitcoinov a vtedy sa aj vždy veľmi výrazne zvýši cena bitcoinu. Je to logické, pretože minery vtedy dostanú len polovicu odmeny, ktorú dostávali za ťažbu bitcoinov dovtedy. Takže povedané jednoduchým jazykom, rozprávame sa o situácii, kedy sa zvýšia a zdvojnásobia náklady na získanie jedného bitcoinu, čím sa logicky musí aj znásobiť jeho predajná cena. Ak si teda dnes kúpite miner, to je zariadenie na ťažbu, ktoré vám počas svojej životnosti bude prinášať nové a nové bitcoiniky, umožní vám to zažiť minimálne 2 halvingy, pretože životnosť jedného stroja je 5 rokov, ale halving prichádza každé 4 roky. Na tomto grafe vidíte veľmi presne, ako halvingy fungujú a čo sa počas halvingov deje. Halvingy nám oddelujú jednotlivé obdobia vývoja bitcoinu a ukazujú nám dve veci. Po halvingu vždy prišlo k zásadnému nárastu ceny. A druhá vec, minimálna cena a maximálna cena, ktorá je sledovaná v tých medzihalvingových obdobiach, nám tiež dáva veľmi príjemný signál. Vždy po halvingu sa predchádzajúca najvyššia cena stala historicky najnižšou. To znamená, že ak sme v tomto halvingu mali cenu niekde tesne pod $70,000 a prichádza ďalší halving, niečo nám signalizuje, že minimálna cena po tom ďalšom halvingu by sa mala pohybovať na tejto úrovni. Dovolím si len zdôrazniť, dnes sa Bitcoin obchoduje na cene približne $37,000. Ak by sme sa pozreli trošičku konkrétnejšie na jednotlivé halvingy, ktorých v histórii nebolo moc, pretože Bitcoin je tu s nami len niekoľko rokov, tak prvý halving v novembri 2012 znamenal nárast z $12 na 1150. Druhý halving v júni 2016 zo 650 na 20 000. Tretí halving v máji 2020 od 8500 sa odskočilo na $64,000. No a teraz nás čaká štvrtý halving v apríli 2024. Nechávame si tam jeden veľký otáznik. Veľké množstvo odborných analýz ukazuje, že cena Bitcoinu by mala bez nejakých väčších problémov začať atakovať sumu $100,000. Okrem halvingu je tu ale ešte zo pár ďalších podporných momentov, z ktorých prvý je ten, čo sme už na začiatku spomínali, a to sú prijaté regulácie. Po turbulentnom vývoji historickom dnes začína byť Bitcoin veľmi prísne regulovaný. Nepáči sa to možno tým pôvodným kryptoanarchistom a ľuďom, ktorí ten Bitcoin priviedli a ktorí v ňom videli možno nejakú príležitosť, ako zostať anonymný. No ale dnes sme v situácii, aby sa zabránilo rôznym podvodom a aby to všetko bolo transparentné, kedy je veľmi presne upravené, akým spôsobom a kto môže krypto vlastniť. A je to situácia, ktorá prináša na trhy veľký kľud a nejakú istotu a bezpečie. No a okrem toho, a spojené s týmto, je tu aj ďalšie veľmi pertraktované tematicky v rôznych médiách nastavenie žiadostí o zavedenie krypto ETF. V podstate najväčší svetoví investori združení v najväčších fondoch
sa chystajú na trhy s kryptom a podali obrovské množstvo žiadosti na zriadenie ETF fondov, ktoré by boli postavené na digitálnych aktívach. Znamená to veľmi jednoduchú vec a to, že po schválení, a je nám jedno, či sa to stane teraz v najbližších týždňoch alebo o pár mesiacov, ale v každom prípade po tom schválení príde na trhy obrovské množstvo finančných prostriedkov, ktoré zákonite musia zdvihnúť cenu Bitcoinu hore. Z týchto dôvodov, ktoré sme tu teraz zmrnuli a naznačili, sme my pripravili projekt Môj miner. Je to komplexná služba pre ľudí, ktorí nemajú skúsenosť s kryptom, ale cítia túto veľkú príležitosť. Je to úplne samostatná služba, kde vy si objednáte balíček služieb a na základe vašej žiadosti my vám váš miner nakúpime, my sa postaráme o to, aby bol prepravený do najkvalitnejšieho housingu, to znamená miesta, kde je efektívna cena energií, kde je zabezpečený servis, kde celá ťažba prebieha, aby bol váš miner zapojený do púlu, pretože keď chcete byť efektívni, vždy musíte byť súčasťou väčšej ťažobnej skupiny, lebo sami by ste so svojím jedným minerom moc toho nevyťažili. No a keď sa toto všetko udeje, tak my sa vám o ten miner ešte budeme aj starať. Takže je to veľmi jednoduché, vy len zaplatíte a každý týždeň vám na vašu vlastnú kryptopeňaženku prídu vyťažené kryptomeny rovnako ako ste zvyknutí, že peniaze chodia na váš bankový účet. Prečo je výhodnejšie ťažiť ako aktuálne kúpiť krypto? No s ohľadom aj na váš psychický stav je veľmi dobré, že vy tým ťažením zarábate a každý deň v podstate váš miner vygeneruje nejaké drobné bitcoiníky. Nie sú to teda celé bitcoiny, sú to drobné satoshi, ale tým ťažením máte ako keby zabezpečené, že každý deň vám to niečo prinesie. V tomto projekte neexistujú mínusy. Druhá vec, že samozrejme vy zarábate na raste cien kryptomeny. Ak ste si vyťažili na svojom zariadení Bitcoin niekedy v júni a bol v hodnote treba z $10, tak dnes tie isté vyťažené v júni Bitcoiny majú hodnotu už napríklad $16. To znamená, že v budúcnosti, ak bude stúpať cena, bude stúpať aj cena toho vášho vyťaženého krypta. No a tretím veľmi zaujímavým momentom je aj rast ceny minera. Dnes kupujeme balíčky obsahujúce minery za nejakú cenu, ale oni stúpajú vždy s narastajúcou cenou Bitcoinu. Je to pravidlo, to znamená, vy ak teraz kúpite miner napríklad za 7-8 tisíc eur, v budúcnosti, keď Bitcoin vyrastie, vie tá cena stúpnuť. Máme poslednú skúsenosť, kedy bola najvyššia cena Bitcoinu tesne pod $70,000, vtedy sa minere predávali až za 20 000. Takže 3-krát môžete očakávať veľmi príjemný efekt. Veľmi často sa nás ľudia pýtajú, že koľko môžu zarobiť. No my to naozaj presne nevieme, pretože tých faktorov je tam strašne veľa. Tá výkonnosť minerov historicky kolíše v priebehu dňa, kolíše v priebehu hodiny, ale vždy nejaké krypto je vygenerované. Ak si dnes predstavíme, že ten Bitcoin stojí niekde okolo $30,000, aj keď v čase vzniku tohto obrázka bol na 26, ale v čase nahrávania tohto videa je už na $36. No a vy investujete $7,500 do minera, ktorý vám vyťaží napríklad len pol Bitcoinu za 5 rokov svojej životnosti. No a vtedy bude cena toho Bitcoinu $200,000 a vy máte polovicu, tak dnešná investícia $7,000 vám za 5 rokov priniesla $100,000. Ak toto niekto nechce skúsiť a nechce ísť do toho príjemného, takého neistého prostredia, kedy neviem, koľko mi to zarobí, len viem, že zarobí, tak asi to pre tých ľudí úplne není, ale na druhej strane my máme medzi sebou a vo svojom okolí veľké množstvo ľudí, ktorí naozaj túto príležitosť chcú zažiť, chcú si ju vyskúšať a chcú byť pri tom. Ten profit vám my nedokážeme garantovať, my vám vieme garantovať len to, že urobíme všetko preto, aby váš profit bol čo najvyšší. Používame najkvalitnejšie minere, najvýkonnejšie minere, ktoré sú aktuálne k dispozícii na trhu. Umiestňujeme ich do housingov s najnižšou cenou, aká existuje na trhu s elektrickou energiou a máme ju zastabilizovanú na niekoľko rokov dopredu a máme zabezpečený aj odborný servis pre vás a sme samozrejme súčasťou aj najefektívnejších poolov. Takže stačí nás osloviť a môžete byť súčasťou takéhoto biznisu. Otázka, ako sa dostanem k svojim kryptomenám.
váš stroj ťaží krypto, ako som už spomenul pred pár vetami. Každý týždeň alebo v nejakom časovom období vám posielame vaše kryptomeny na vašu peňaženku. Každý týždeň je úplný štandard, niekedy sa to posunie napríklad o 2 týždne, o 3 týždne, ale vždy to komunikujeme s našimi klientami a dôvodom nie je nejaká naša neschopnosť, ale je to efektívna ochrana ich bitcoinov, pretože niekedy sú neočakávane zvýšené poplatky a vtedy je lepšie uchovať vyťažené bitcoiny u nás v trezore a poslať ich, až keď je situácia výhodnejšia, aby sme tak šetrili prostriedky klientov. Samozrejme, vy si do svojej peňaženky vidíte, nemá nikto iný na ňu prístup, máte na ňu PIN, máte na ňu heslo, máte na ňu privátny kľúč, to znamená, že nikto iný okrem vás nemá dosah. Miner sa dá vnímať ako robot, ktorý pracuje za vás. Vy chodíte do práce, chodíte na dovolenky, chodíte odpočívať, ale vaše pripojené zariadenie pracuje non-stop. Pracuje 24 hodín denne, 365 dní v roku, po dobu 5-6 rokov, čo je odhadovaná doba životnosti. Tento robot sa môže vnímať ako silný dôchodkový pilier, pretože vy keď si teraz dáte 7 000 a za pár rokov tam budete mať možno 100 000 hodnotu, môže to byť riešenie vášho dôchodku a nemusíte sa úplne trápiť s vypočítavaním a zohľadňovaním nejakej sociálnej politiky štátu. Niektorí naši klienti vnímajú minere ako legitímne tlačiarne na peniaze. My nemáme radi, keď sa minere vnímajú vo vzťahu k peniazom. Minere produkujú kryptomeny a cena kryptomien sa samozrejme premieta do fiatu, do tej finančnej hotovosti, na ktorú sme zvyknutí. No ale sme presvedčení, že v každom prípade tu zažijete veľmi zaujímavý profit. V tejto chvíli vám ďakujeme za pozornosť a ak sme vás akýmkoľvek spôsobom zaujali, nech sa páči čokoľvek prostredníctvom našich obchodných zástupcov alebo webovej stránky www.mojminer.sk.